Dobre, takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa s Davidom. David, povedz niečo. Dobre, s Davidom dneska hrajeme Minecraft a našou úlohou bude neviem čo. David, vyber. OK, čiže ideme do Fortressky. Ináč napíšte nám do komentárov, jaký mod by sme si mali zahrať. Kámo, no toto sú dobré kombinácie. Tam si dám respawn. Hej. Poď. Dobre, tu som niekde videl lavové jazero, keď som tu bojoval o život. Ja som tu ešte hral potom a potom som išiel do bazénu a mne už chýba len posledný iron a môžem ísť... Mám bucket. Čiže nám treba... Musíš mať... Neviem, že či nemusíš použiť lavu a do ryti mám hangar maličký. No, tam som asi prechádzal. Hej, tam som bol. Z každej strany. A tam je ďalšia ovca a ďalšia. Čo? Hej, ináč ja som ju na jednom svojom svete, keď som nebol... Dobre, koľko... Co? Mám 4 žlté tie, mám 4 púpavy, zaberám 4 tie. Teraz mi treba nájsť, už to tam buchlo, to je, tam kde sú vybuchy, tam je aj David. Yes, modrá a aj biela. Mám modrú, ale však mám modrú kvetinku. Okay. A ďalšia modrá kvetinka. Ja som zobral... Kámo, nebudeme to robiť presne ako kočku. Čo? David, ja už žltú mám. Už žltú mám. Pre istotu. OK, vyhoď semienko. Ale počkaj, semienko potrebujeme, však ja budem robiť tú záhradu. No, farbu, či čo to je. Semienko. Zdochni. Keby sme tu mali nejakú tú väznicu, no to tam by sa vlna hľadala ľahšie, lebo oni tam majú tie stánky. A z nich si môžu... Väznica Village. Tam majú také stánky so žltou a bielou vlnou. Aha. Ja tu zbieram semienka. Hej, a golden je na to, aby si udržal malé zvieratka v malej podobe, aby nikdy nevyrastli. Ja ťa chápem. 12 semienok. 12 semienok už mám. 13. Hej, zrob. Bielu vlnu mám len sivu. Hej. No. Vlastne, hej. To mám 16 semienok. Ja som ti tu priniesol ešte jednu modrú vlnu.
Ty, ale keby ja som vedel, kde je ten náš... A tu je. Škoda, že nemám banner. Na banner by to bolo asi lepšie. Taký pekný. Ja viem dobre bannerovať. Škoda, že som nezapol tie cheaty. Monžak, dúfam, že toto nepozeráš. A tu je ďalšia ovca, čiže ju... Počkať. OK, som späť, bol som si po vodu. Prefarbím ti aj to tu hnedu. Ako základy, že vyplnené to ešte nemáš? Dobre, David, mám pre teba dobrú správu. Poď vonku. Ne, už mi došlo. Mne treba sa nájsť. Počkaj, ja mám tie stejky. Aha. No, to je super. OK, poďme sa vyspať. Hej. Jau! Čo to bolo? Aha, to bol ten bug. Dobre. Ty asi fakt pôjdem nelúbiť ten papier, že natáčam. Zavriem sa. Kde ho ja mám? Fakt? To je dobré. Vyzerá... Tam hore? OK? Zoberám vlnu. Zoberám celé toto, hej? Celé to prenies. Počkaj, musím sa napiť, hej? OK, už som späť. Zoberám už len tú žltú. Aha, žltú som už tiež zobral. OK, ja som späť. No, David, ty si kde? A tu si. Dobre, David. No mám všetko. Modrú, žltú vlnu a kalkcit. No potrebujeme ešte drevo, čiže drevo pôjdem ešte naťažiť. A nezrobíme to radšej s drevenými fencami? Hore na strechu, no. OK, počkaj, ale mi treba ešte... Tak, ešte mi treba styky. Tak, mám 26 dreva a toľko styk.
Asi. Nerovnomerne, ešte mi treba 2 dreva. Ale tie džunglové? A ja mám presne, vlastne nie, ja to mám rozdelené správne. Nie. No, dobre, máme to. Že ideš zvyšovať strechu. Ja tu zatiaľ zrobím tú vlajku, hej. Tu môže byť. Môže byť tu? Tu. Tu ide tá menovka. Tu. Potrebujem koberec. Na to sa nedá skočiť. Dobre, mám lepší nápad. Idem matematikovať. Ty tam niečo už. Ty hovado. Dáš mi tam prosím water bucket? No. Dobre, toľko stačí. Prosím ťa, voda, nesklamá. No. Joj. Jochot. Ja som kretén. A vieš, čo je tá zlá správa? Čo? Však hore je žltá, ne? Ja som to vždycky poznal, že hore je žltá. Tak toto nemám... Bože, to je debil. Nie, to nedostaneš. Nechceš sa tam radšej dostať logicky? Daj mne tú vodu. To ti poviem, Manič. Hoď mi to! Ten fence. David, dej ten fence. Bude to krátke. David, však spolupracuj. Daj ten fence. Tento, čo máš teraz v ruke. David, daj ten fence. No máš u mňa v ruke, hej.
Však len si dá... A? Teraz si ho dropnul. Nič. Prečo to mením krumpačom? Prečo to zase mením krumpačom? Čo? Čo? Skaj ste prišli. Jaká guta vás tu poslala? Kamujec, ja si milím krumpač so sekirou. Nože majním drevo krumpačom. Hej. A on tam prišiel a ja som sa zašildoval. Nie, mal som shield. Počkaj, jak sa sem dostal? Kamo, jaká guta vás tu priniesť? A zase, krumpač. Hej, tu je najlepší výhľad. Vy ste boli pozvatí? Nie? Neboli? No to čo tu chcete? Ne. Ľudia, napíšte mi do komentárov, s čím sa najlepšie kope tá vlna. Mňa tu spadol jeden kalkcit. Nie, preboha, som skoro spadol. Prejsto, nie, mne to padá. No, super. No! Nebyl. Co sa tam stával? 1,5 hodiny a stával som to do nepisu. Normálne ja poznám také memečko, že opisuje si tú literatúru 1,5 hodiny a opisuje to do nepisu. To je normálne, keď Lukáš opisuje. No, ale oni tu furt sú. Vy si tak otrávni, vy pillagery. Namiesto torček si dám to. Jak na mňa tu čumí ten kreten. Počkaj, nie, ja chcem. David. Okej, prefarbíme ho. Zlovestná zastava. Bob the building, he's a building. No však, Bob the building. Hodila Nie, sklo už nemáme. No, bambu máme. No ľudia, môžem to ísť robiť znova. Čiže prvá je žltá, hej? Tá modrá. Prvá je modrá, hej?
Super. Musím to stavať po jednom. Zatiahnem si tu žalúzie. Tak. Bob! Jaká obrana? OK. No, stavia. Bob the building. He's a building. Dobre. Aj ty natáčaš? Tak urob screenshot. Ty, ja som tu... No, ahoj. Bambusinos. Oh no. Opisuje si tú literatúru 1,5 hodiny a opisuje ju do dejepisu. Yeah. Čiže zo spodu je žltá. 1,5 hodiny si tu opisuje literatúru a opisuje ju do dejepisu. To ja keď opisujem v škole. No niekedy. Nachystaj mi vodu. Vodu mi nachystaj. Ti to zničilo bambus. No, len jeden. Ale sú to semienka. Ja už tam lesť nebudem. Opisuje si tú literatúru 1,5 hodiny a opisuje ju do dejepisu. Ešte, že nemám create mod. OK ľudia, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber. David, napíš im to do chatu. No tak urob to ešte raz. Ukážem, čo majú robiť. Dej, liker und super. Po nemecky, alebo nie, to je po ervínsky. Pretože zastava bola vyvesená. Dej liker und super. Čaute ľudia.